séria Taliansko, čas 11. Som holá inak. Som sa rozhodla, že si nedám dneska tričko. A okrem iného som ešte aj stratila korunku. Normálne som ju stratila v izbe. Zmizla mi v izbe, len tak sa vyparila. Stále som bývala pod schodami v Neapole, na tom istom mieste. A raz na obed som si povedala, že idem spraviť nejakú koletu. Začala som schádzať pomaly schody dole až do mesta. Ako som kráčala, tak som si vlastne periférne všimla, že po ľavej strane tých schodov sa niečo deje. Tie schody sú tam vlastne spravené tak, že sú jedny hlavné schody a potom sa tie hlavné rozdeľujú na ďalšie dvoje schody do takých vetví a opäť sa to dole zase spája do jedných dlhých veľkých schodov. Ja ako som odbočovala do pravej strany, tak po ľavej strane som si všimla, že tam stoja dvaja ľudia. No v podstate stál tam jeden a druhý už vlastne odpadával. Ako som si všimla, že tam niekto padá, tak som sa obzrela. Všimla som si, že sú tam dvaja ľudia, ktorí si ku mne na schod chodili často aj po vodu, aby si vlastne mali s čím aplikovať. V prvom momente som si nebola istá, či ho tá dávka nejako len akože odpálila, alebo naozaj dostal infarkt. Tak som sa otočila na toho, ktorý bol pri vedomí a spýtala som sa ho, že všetko v pohode. On tam bol takto. Tak si vravím, že to asi úplne v pohode nie je. Rýchlo som zbehla schody k ním dole a vlastne všade tam bolo našťate, všade tam bola krv a bolo tam možno od 50 do 100 striekačiek určite bolo po zemi. Takže som si musela dávať pozor, aby som nejakú nechytila a celkovo by som nestúpila do nejakého hovna alebo by som si nesadla do mláky moču. Čavo, ktorý odpadol, tak už mal modré pery, chrčal, išla mu pena z úst a vlastne postupne dole tými schodami išiel nejakým takým štýlom, že... Pravím si, prežije to on? Mala by som ho asi zachytiť. Ale keďže ja som mala oveľa nižšiu váhu ako on, tak som povedala toho jeho kamošovi, že proste chyť ho. Vidíš, že odpadnutý, že pravdepodobne zomiera, poď mi s ním pomôcť. Ale jeho kamarát sa zachoval nejako takto. Arrivederci bella dell'andare. Čo v preklade znamená, ahoj dievča moje, musím odísť. A to aj spravil. Vrajím, že preboha, že stoj, potrebujem s ním pomôcť, však on umiera. A on, že mne ide metro. Snažila som sa ho teda sama zachytiť, dala som mu takto ruky pod pazuchy a kolenom som mu podopierala hlavu, aby mu nezapadol jazyk. Ako som ho pridržiavala, tak som ešte do toho z plných plúc kričala na kamaráta, ktorý býval vo vedľajšom skvote, aby vyšiel vonka, že sa jednoducho niečo stalo. Húkala som pomoc, húkala som to aj po taliansky, ale nikto nevychádzal. Nakoniec som Čáva podložila doskou. Vybehla som hore, že potrebujem pomoc, že Čávo tam odpadol, predávkoval sa a potrebujem zavolať sanitku. V tom období som ešte nemala telefónne číslo, nemala som ani telefón a jediná možnosť bola teda ísť do telefónnej budky, čo som nemohla spraviť ja, alebo respektíve niekto pri ňom musel ostať a druhý musel ísť volať. Problém bol, že ja som ani nevedela nejako extra taliansky v tom období, takže jediné, čo ostávalo, aby som ja toho 100-kilového chlapa držala a kamarát išiel volať sanitku. Keď zavolal sanitku, hneď behol ku nám dole a snažil sa mi pomôcť ho nejako pridržať. Čávo bol modrejší a modrejší, už mu černali z tejto strany pery a vyzeralo to tak, že to ani neprežije. Ako postupne zomieral, tak mne prišlo viac a viac zle, pretože ako som ho držala, tak som mala vlastne v rukách jeho hlavu a pozerala som sa mu priamo takto do očí a videla som, ako vlastne jeho duša opúšťa telo. Tak ako som vám v minulých častiach spomínala, že Taliani majú načas, akože na všetko majú naozaj veľa času, tak väčšinou to tak býva aj so sanitkami. Sanitka prišla o 25 minút. Keď konečne prišli záchranári, tak sa nás pýtali, čo si dal. A my, že nevieme. Ten jeho skvelý kamarát odišiel, takže sme to absolútne nemali skade vedieť. Neviem teda čo, ale niečo mu pichli do stehna. Začali ho oživovať a nič sa nedialo. Narad prišla druhá injekcia, ktorú mu pichli priamo do žily. Čavo sa ale stále neprebúzal. Modral, černel, chrčal a vyzeralo to tak, že sú to jeho posledné minúty života. Nakoniec jeden zo záchranárov povedal, že posledná možnosť je to pichnúť mu to priamo pod jazyk a to aj spravili. A nakoniec otvoril oči a prebral sa. V tom momente som ja odišla, lebo nechcela som úplne, aby sa tam so mnou niečo riešilo. Za prvé som nevedela dobrý jazyk a za druhé v podstate som s tým nemala absolútne nič spoločné. Tak som sa pobrala na koletu. A v ten deň sa mi inak mimochodom aj celkom dobre darilo a zarobila som okolo 50 eur, takže asi mi to nejaká karma vrátila. Každopádne Čavo si asi pravdepodobne vôbec nepamätal, čo sa stalo a k tomu zachránil život. Pretože približne o týždeň som ho videla s tým jeho úžasným kamarátom a mňa sa iba tak pozdravil, že čau Bella. Myslím si, že dodnes nevie, že práve ja som mu držala hlavu a v podstate som mu zachránila život s kamarátom. A od tohto incidentu sa konkrétne mňa celkom začalo dariť. Akože možno pre bežných ľudí by to nebola nejaká extra vec, ale ja som získala lepší skvot. Nedaleko toho prvého skvotu, ktorý som vám spomínala v minulých častiach, si odkúpila budovu jedna Talianka. Tá Talianka nás poznala celkovo asi všetkých, ktorí sme tam skvotovali a zrovna mňa si nejakým spôsobom vybrala a obľúbila. Zamestnávala tam aj
iných ľudí zo skvotu, ale väčšinou na takú špinavšiu robotu ako vypratávanie striekačiek z priekopy alebo odpratávanie hovien či čistenie celých tých schodov. Mňa si ale zamestnala tak, že mi dala bývanie v tej budove, ktorú si odkúpila. Zrazu som získala sprchu, získala som zatváracie okná, získala som normálne že šporák, na ktorom som mohla variť, aj s rúrou, všetky takéto veci, ktoré pre vás sú úplne bežné. Získala som záchod. V tejto budove sme strávili niečo cez rok a bolo to také obdobie môjho života, kedy som spoznala aj iných Talianov, zdokonalila som svoju taliančinu a spoznala som množstvo aj bohatých a vplyvných ľudí. Avšak stále som bola pre nich taká somráčka, ktorá tam vlastne pracovala za menej než je minimálna mzda. Pani nás platila prevažne tým, že sme tam mohli bývať a občas nám dala nejakých 10-20 eur, ak bola nejaká väčšia akcia, pretože ona vlastne ten priestor prenajímala takým bohatším ľuďom na oslavy, a celkovo to slúžilo ako taký bioprojekt. Keď bola jedna z týchto väčších oslav, kedy si tie priestory prenajal naozaj niekto tak vyššie postavený, tak vtedy som dostala nejakých 50 až 100 eur, čo bolo pre mňa ako keby som dostala teraz 1000. Počas oslav, ktoré tam bývali, som pracovala ako gvardaroba, čo je vlastne stráženie kabátov a kabeliek. Potom zase po oslave som upratovala a celkovo aj počas tej oslavy som sa starala o hostí, ukazovala som im, kde sú záchody, odpratávala som prázdne kelimky a celkovo som tam bola ako nejaký taký správca. Od celého toho objektu som mala aj kľúče a v tom období som sa cítila, že som spravila nejaký krôčik dopredu, že som sa vlastne z tej ulice ako keby dostala na nejakú druhú etapu života. No a potom môj priateľ chytil nejaké kamene do močových ciest, spravili sa mu 3 abscesy na rukách a mne sa rozpadli 2 zuby. Do tej doby som absolútne netušila, aké to je, keď vás bolia zuby. Toto bolo prvýkrát v živote, čo mňa bolel zub. Revala som ako malé decko. Našťastie táto pani mala priateľa, ktorý bol zubár a tak mi spravili zuby zadarmo. Kamene močových ciest môjho priateľa zase vyriešila druhá pani, už sme to mali nejako tak podchytené, že jednoducho tam, kde sme chodili somrovať, pretože my sme neprestali somrovať, ako sme pracovali pre túto pani v objekte, my sme chodili ďalej na kolety a vlastne to, že nám ona niekedy dala peniaze, tak bolo len také plus do vrecka. No a dole na našej ulici, kde sme stále bývali, tam chodili stále rovnakí ľudia. A keď sa nám niečo stalo, alebo nášmu psovi kocúrovi, tak jednoducho tí ľudia sa už poskladali, alebo nám jednotlivec pomohol. No ale ten absces, čo je vlastne hnijúca ruka, tak to mi vystrelilo do tváre. Tak to som mala všade na tvári hnis. Možno deci hnisu mi vyprsklo do tváre. To sme si tak ležali na posteli a ja vravím, že počúvaj, ukáž mi ten absces, že fakt on to mal červené, horúce. A vravím, to musíme rozrezať. To musíme rozrezať a vyčistiť. Že poď do nemocnice. O, že ja nejdem. Ja prídem o ruku. Prídem o ruku, ty dilino, prídeš, keď to nespravíme. Ale nechcel. Tak som povedala, dobre, ja to spravím bezbolestne, ja to všetko poriešim. Normálne cisársky rez ti spravím na ruke. Dole v lekárni som kúpila takú najhrubšiu striekačku, čo bola, a zobrala som vlastne s nej iba tú ihlu. On to mal takto. Takto mal hrču na ruke. A som do toho pichla a normálne ono to začalo vlastne cez tú ihlu vystrekovať von, takto prúd hnisu, a potom tam vznikol taký tlak, že tá ihla vyletela normálne. Odletela ihla, vystrelila do steny a vlastne celá tá hrča sa mu roztvorila a celé to explodovalo, normálne ako sopka mi to explodovalo do tváre. A ja som bola takto, že som oslepená. Myslela som si, že prídem o oči. Tak strašne smrdelo. Normálne radšej by som si dala mŕtvú vačicu na tvár, ako toto znova zažiť. Ale každopádne pomohlo to. Spravila som mu cisársky rez na ruke a nakoniec sa mu to všetko zahojilo. Akože ostala mu tam jazva, vlastne ako sa to rozprsklo šade, tak tam mal potom takú dieru, ale všetko bolo v poriadku. V tejto budove u pani sme najprv bývali na dolnom poschodí a neskôršie potom ku koncu nás presťahovala na horné. Na tomto dolnom poschodí bola vlastne miestnosť, ktorá bola bývalým skladom alebo možno nejakou predajňou. Každopádne bola to jedna obrovská miestnosť s vysokým stropom, stade potom viedla ulička a bola tam druhá obrovská miestnosť, iba že táto druhá nemala jednu stenu a boli tam iba mreže. Troška mínusom bolo, že pri týchto mrežiach bol aj záchod. Takže ono vlastne bolo dnuka vidieť ako sereš. Sme si to tam akože zabarikádovali, ale celkovo stále si tam mal taký ten vibe, že počuť ma, že serem, lebo vlastne som mala záchod kvázi skoro na ulici. Ale zase veľkou výhodou toho všetkého bolo, že sa to hneď vetralo. No, ale v zime to nebolo bohviečo. No a jedného dňa, pamätám si, že to bolo presne 30.12., som išla nad ránom na záchod. A pri mrežiach som si všimla žltú tašku. Pravím si, čo za blázna, mi tu zase bordel hadže do bytu, hej? Prišla som k tej taške, otvorila som ju a vidím revolver. Normálne mi kvér niekto hodil do bytu. Zbraň. Tak som to takto držala, dívam sa do tej tašky a kričím na priateľa, že máme kvéro, šťastná som bola. Ja som vždy chcela kvér. Hneď prvé, čo som spravila, zobrala som to do ruky, takto som si to pretočila okolo prstu a vrajím, správ mi fotky so zbraňou, ktorou možno niekto niekoho zabil alebo spravil lúpežné prepadnutie. Strašne šťastná som bola z toho. Túto zbraň sme si nechali. Podľa nás proste nebol zlý nápad si túto zbraň nechať. Práve, že sme z toho boli úplne nadšení.
A ešte sme si vraveli, že na Silvestra pôjdeme strieľať. A po Silvestri, 1.1., to bola nedeľa, niekto o 6 ráno zaklopal na dvere. Ale takým štýlom, že bam, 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 bam. No a to nad nami vlastne hore vyššie bývala taká arabská rodinka, bol to jeden kamarát s druhým, mali tam ženy, mali tam deti, proste bývali tam vlastne v jednom byte ako keby viaceré rodiny. A teraz som, tak som otvorila oči, že... Čo sa deje? Ani obraz, ani zvuk. Budím priateľa, že takto trieska, agresívne. A on asi mal ešte nejaký ten zostatkový alkohol, tak zobral ten kver, otvoril dvere a držal ten kver takto. A on, že prosím, že čo chcete? A ten Arab vraví, že ja som tu mal včera odparkované motorino, akože moped, a niekto mi s ním posunul a teraz mám pohnutú značku. A môj priateľ akože prchká povaha. Akú značku? Aký máš problém? Držal a mieril takto na jeho tou pištolou. Normálne ten Arab začal cúvať a vravím vám, že ako vo filme spadol na riť a takto cúval po štyroch na zemi, až do smetného koša. Tam boli krabice, bordel z reštaurácií, jednoducho pohádzané jedlo, odpadky a takto sa pomedzi neplazil. Prídeš mi ešte vyklopkávať v nedelu? Nie, nie, prepáčte, prepáčte, mrzí ma to. Toto sa v nedelu nerobí. Odtedy sme s ním nemali problém, dokonca sa pekne slušne zdravil a všetko bolo v poriadku. Lebo poviem vám, že akože celkovo do tej chvíle, kým sa toto nestalo, tak neboli úplne príjemní tí Arabi. A mám pre vás ešte taký fun fact, že už v tomto období, keď som bola na ulici, tak som chcela natáčať videá na YouTube a dokonca som to aj spravila. Natočila som tam zo pár videí, natočila som nejaké reakcie a dokonca aj narodený nový vlog. Tešila som sa tam z maličkosti, pretože som bola na ulici a keď mi priateľ kúpil balón a ružu a sfúkovali sme takýto maličký koláčik, úplne že drobnú tortičku, tak celkovo to bolo také zlaté a dojemné. A vlastne ulica mi dala taký nadhľad k životu, že si vážim skorej veci ako rodina, zdravie a možno obyčajné veci ako teplá voda, jedlo. Viacej ma poteší nejaké pekné gesto ako drahý dar. Ale v tej dobe, kedy som bola na ulici, tak som si tieto veci ešte úplne tak celkom neuvedomovala. Ono to prichádzalo postupne. Táto pani, ktorá mi spravila zuby, dala mi bývanie a vlastne ma vytiahla ako keby z ulice, tak tejto pani som ukradla kabát. Alebo teda koženú bundu. A mám ju tu dodnes. Táto pani bola tak nechutne bohatá, že v tom období som aj fakt závidela. A povedala som si, že táto jedna bunda aj chýbať nebude. A nemala som ani poniatie, koľko by stála, pretože mi povedala, že donesiem sem nejaké veci a budem ich predávať do sekáču. Kto by bol povedal, že táto bunda stojí $800. Keď ja som jednoducho nedokázala odolať, tá bunda sa mi tak strašne páčila a páči sa mi dodnes, je to jedna z mojich obľúbených bund. Bolo to asi niečo také, ako keď som sa vo Venecii snažila ukradnúť ten 20-kilový gulatý syr a napchala som si ho pod krátke tričko. Túto bundu som jej ukradla tesne pred tým, ako sme odišli na Sicíliu. A tam sme bývali cca 8 mesiacov a potom sme sa naspäť vrátili do Neapolu. A Sicília bola poniekud divoká. Na Sicílii sme vybili znova niekomu zuby, na Sicílii ma napadli nožom, ocitli sme sa tam v novinách, pretože sme mali ilegálne prasa, okupovali sme tam 5-hviezdičkový hotel a v starom mesokombináte na Jatkách sme mali štedrovečerný stôl. Stalo sa tam oveľa viacej vecí, dokonca tam zomrelo jedno dieťa, ale to sa už dozviete v ďalších častiach. A ak sa vám táto časť páčila, napíšte mi nejaký pekný komentár alebo otázku, zazdieľajte toto video na svojich sociálnych sieťach a pomôžte mi, aby sa moja tvorba dostala k čo najširšiemu publiku. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšej časti.